Kula Marec, kedy ešte nie, čo pokladáte vtedy vy za to, že tá voda je kána. Môj názor je taký, že možno tým, že je niekde nejaká porucha, lebo sama som bola podnieť sa na takú poruchu, napríklad na rovné ulici v meste Sere. A keď skončila porucha, teda odstránenie poruchy, tak potom naozaj zvakári vypúšťali tú zakalenú vodu, až pokiaľ nešla čistá, aby teda do tých bytov mali. Takže jedna otázka je, že keď nie sú to bazény, prečo tá hrdzavá voda? A ďalej, mysleli ste vybudovanie tú čističku odpadových vôd v Šurovciach, zrejme, čo bola teraz vybudovaná. Kvôli kanalizácii, kvôli čerpávačka. Tá je urobená, to si mali čerpávam, ale pán rektor hovorí o čističke v tom nástroju. Aha, dobre. Dobre, takže tá prečerpávačka, myslím, že je to v náväznosti, tá kanalizácia vodný čerpávam, pretože ja už bojujem s pánom primátorom už asi 2 roky, lebo koľko už odtedy, kedy bolo výberové konanie a naozaj konečne som šťastná, že to výberové konanie prešlo. Takže dávate taký predpoklad, že v roku 2016 ten horný čerpen, tá kanalizácia vyšla? 15. Lebo naozaj to výberové konanie bolo strašné niečo a už teraz keď by to bolo reálne, lebo tí obyvatelia toho horného čerpena, keď chodia okolo mňa, už som im povedal, áno, áno, už je ukončené výberové, už teda je to reálne, aby sa realizovala kanalizácia. Nepoznám však vaše územie, pán primátor, musím pomôcť. Horný čerpen je súčasťou tejto dodatky. Do konca roka to musíme spraviť. Keď ste tak, európske peniaze nebudú dlhšie. Takže naozaj tá informácia, ktorú budem občanom dávať, vedie, takže je reálna, áno? Je ministerstvom schválený dodávateľ, máme podpísanú takže máme 3 či 4 takéto stavby, takže sme hovorím veľmi radi, lebo celé sa to dva roky to rozprávame, ako to pôjde a kvôli výberovému konaniu trvali, neviem o tom rozprávať. Jednoduché to vysúťažené, ministerstvo mi je zmluva odsúhlasená, dodávateľom podpísaná, naháňame ich, aby čo najskôr začali. Dúfam, že aj to pripojenie tých občanov bude na úrovni, lebo nie, že potom budú cukať svet, že nie, my sa nechceme pripojiť. Už bude na náš poslancov. Potom bude možno vhodné na to, aby naozaj, lebo už teraz si sťažujú niektorí občania tam, že ktorí si chodia dávať vyberať tie šachty, ktoré majú a ktorí to púšťajú voľné proste ako do prírody. Ďakujem. Nech sa páči. Ďalší prihlásený, pán Dubravec. Ja by som mal otázku, teda otázku tak, jak na pána riaditeľa, ako aj na mesto. Jedná sa mi o ulicu Andreja Vinku. Ja som tam nekedy, ja som tam vyrastal, teraz tam býva sestra. A tam je ten problém s kanalizáciou, to už dobrý. Ja si povedám niekedy, teraz to opakuje stále, teraz pršalo, vyráž sa im od spodu kanalizácie. Tam je ulička dole Práčovní a pokiaľ mám informácie, je to postavené tak, že nie je to ani mesta, ani kanalizácie, nikoho. Ale oni predsa bola komu platne vodné stočenie. Ani voda, ani voda. Ničili, ale bola komu platne vodné stočenie, ani sa tým nedá robiť. Sú tie kanalizácie, ktoré sú po celom Slovensku, pán generálny vie o tom, ktoré v podstate sú v takom váku, nechce to zobrať vodárenská, takisto nemá to ani mesto vo svojom majetku. Jednoducho, keď to bolo odozdávané, tými, ktorí to odozdávali pred ich rokmi, tak mi to neprebral, takže je to v takom právnom váku. Patrí to na komu? Nepatrí to zatiaľ nikomu. Bohužiaľ. Je to bez majiteľa. Je to na celom Slovensku, vo všetkých mestách, kde sa pokúšali aj s pánom Prázdnovským, ale to nie je problém v Serede. Skutočne to vo všetkých mestách, že niektoré kanalizačné vetvy skutočne nie sú nikoho. Vodárska sa bráni to zobrať. My tvrdíme za obce a mesta, že berú stočné, takže by to mali zobrať, oni sa bránia, vodárska sa bráni, prečo by to mali zobrať, je to katastrofálne stave, treba okamžiť do toho investovať peniaze. Takže z toho právneho hľadiska je tá pravda skutočne na obidvoch stranách. Na obidvoch áno, keď boli peniaze na niečo platí. Áno, ale oni neberú za transport, oni berú za čistenie, takže takto nám to bolo vysvetlené. Nech sa páči, pán generál. Takéto veci nedokázal poriešiť. Za to som im nedokázal poriešiť, že v tomto štáte má jasno.
My v cene, za ktorú čistíme a zásobujeme vodu, nemáme odmenu majetku. Čiže odpisujeme len ten majetok, ktorý je majetkom vodárenskej spoločnosti a na ten sa tvorí obnovu. Čiže my tam, kde prevádzkujeme, nie je to nás majetok, tak my do nákladov si nemôžeme dať odpisovať, lebo nie je to naše. A toto je ten nezmysel, ktorý raz vládom v tomto štáte mal povedať a dnes to máme rozdiel. My napríklad prevádzkujeme tretinu majetku vodárenského, čiže vody a kanál, ktorý nie je naši majetok. Je majetkom obci a miest a podľa zákona je to tak, že keď sa to po 40 rokoch pokazí, tak malo by si to obnoviť to obec alebo mesto. No to tam nie je zmysel, že nemajú z toho za 40 rokov ani mali. O tom tu diskutujeme a na posledné 3 roky, čo sme ten problém odvojili, nenadvojili, aby sme to odpisovali a my potom nemáme problém to zobrazovať. Vrátim sa ale aj k tomu, čo tu bolo hovorené, tak samozrejme, že keď sme excelentní rečníci, tak si povieme, že prečo srdcu cez leto, jednoducho zmúti, keď sa nenapĺňajú bazény. No asi by sme mohli povedať niekomu, že bazény nenapĺňajú pomaly. Ale ak by sme ľuďom mali povedať, že viete, ráno jedni stante o 4., 2., 5., 2., 6., 6., 8. a postupne sa umývajte, no to asi nemôže. Takže vznikne, keď si zoberiete odber vody denne u vás doma. No asi máte tiež pičky, nie? A keď všetci ľudia idú do roboty, všetci si pustia toho potrebu. Čiže sú veci, ktoré neviem odpiť. A tam, čo nám zostáva, keď mám byť taký múdry, lebo neviem kde našlo. No tam nám zostáva len to, že je tá kalná voda, je vypustiť, vyčistiť a veriť, že nebude ďalšie. A to aj jednoducho robiť. Nevieme nič iné spraviť. Vieme spraviť to, že či to bude stať 7 miliónov, 10 alebo 15, to nediskutujeme. Jednoducho sa tých 16 km potrubia vymení. A sa ma opýtať, a kedy sa vymení tých 56 km všetkého potrubia v Severne. A ja sa vás opýtam. A kedy sa vymení tých 5500 km všade? Čiže ideme tak, ako vieme. Snažíme sa ísť najmúdrejšie. Dali sme si modelové situácie, dali sme si toto, budujeme, otvárame hydranty, preplatíme. Ak to niekoho mrzí, tak samozrejme tiež máme radi, keď ľudia by povedali, že o tej vode aj nikto nechceme vedieť, však je to v poriadku. Služba zasúvania vodou a odprávajzovania by mala byť tak, že občan by to mal vedieť dva razy do roka, keď mu bude faktúra. Ináč by to mala byť automatika, samozrejme, počuť, ja to treba, nie? Není to. A my čo iné, proste by, viete, ale čo iné môžete robiť? Môžete len vymeniať potrubie, na ktoré nemáte 30 miliónov, aby ste vymenili celú sériu. A môžete spraviť to, že si nájdete vody a v tomto úseku je znečistená. No čo môžeme spraviť? Vypustíme, vyčistíme a pustíme tam čistú vodu. Bude to na druhý deň, na ďalšom úseku, alebo na tom istom, pritečie tam vodu. No čo môžeme spraviť? Nasypať si popol na hlavu a robiť to, čo jednoducho robí. Ja len to hovorím, že nevieme vám povedať, že ja vám teraz niečo nasúbujem, že v roku 2018 už kalónu budeme tiež. Ja neviem, ako stavie tých 56 km toho potrubia. A možno vymeníme aj tú ulicu a tí ľudia to budú mať aj tak. Lebo v Činžáku dole je zlé potrubie. Samozrejme, že nedonesie toľko znečistenia ako my. Ja sa snažím ju povedať férovne o tom, keď som povedal, nie na tom, že a ja som bol ten, kde som chodil na stretnutí občanov a 250 ľudí mi nadávalo. Není to nič príjemné. Ja len hovorím, že sa o to usilujeme, robíme to, pridávame a tomu spôsobíme naozaj škodu. Neviem, prečo. Nie, to nie je otázka čističky. Tá voda nám tešie, že je ja vám to ukážem, skončím ukážem, ale to je takto jedno, to je potrebné kontrola. A to nie je otázka, že je dobre, do 4 ráno, alebo od 7 do 8, keď sa všetci umývajú. Viete, keby to bolo tak, by som to prosím, no dobre, viete. Ale jednoducho nám sa každá potrebuje, že potom tam ľudí, ktorí sa nemôžu stropovať a zároveň umývajú nejak. Čo už majú tak zanesené potrebuje v dome a majú kde sa to postane. To nie je zvláda. Nám sa neustále kazia splachovače a neustále tečia voda, no to je nenormálna situácia. Pustíte si teplú vodu, teda ja nie, činia, pustia si teplú vodu, kde kúpi stojí aj 10 eur, no, oni musia vypustiť aj 10 bar, kde sa vôbec boli osobní, to je vôbec vypustiť. A to nie je skutená, to je teplá, to je v podstate drahšia, viete. A preto my sa vyberajú tie oškodnenia, to je nič iné. Viete. Ale naozaj, keď si bol férovia, že si pozrieť ten váš reklamu, to sa jednoducho nedá reklamovať.
No to vy to máte tak postavené, že to nereklamovateľné. Takým štýlom, ako to vy hovoríte, je to nereklamovateľné. A tak to vy hovoríte, sa to naozaj reklamovateľné. No nedá, lebo jednoho to máte tak postavené časov a všetko ostatné, že to sa nedá. No nie, že sa to pokúša. Ja hovorím ale o tom, že pred 2-3 rokmi sme to mali tak, že máme 56 km rúr, na začiatku tá špinavá voda natiekla, mali sme 56 km. Nikde sme to nevedeli zastaviť, nikde sme to nezistili a dnes hovorím to, že sme spravili úseky. Keď mi tá voda zistí, zasignalizuje, že tu je kalná, tak už mi to neznečistí 56 km nejaký úsek. Čo môžem spraviť? Ten úsek zastaviť a vypustiť. Že mi tam ešte odniekadia a stane sa natečie a čo mi rozkazujem prírodným zákonom, ako má voda tiesť, čo ja som rozkazujem hydrodynamike, rozkazujem tlakom a prúdeniu a rýchlosti. Však to je jednoducho voda. A robíme to, čo robiť vieme. Dávame do toho peniaze, dávame do toho techniku, nielen, že to chceme monitorovať, aby sme vedeli, že tá voda ide, ale aby sme to vedeli aj zastaviť, aby sme to vedeli prepojiť, že príde z druhej strany. A to robíme v nejakom časovom procese. Nič iné vám ja neviem povedať. To tu nespochybujem. My sa hovorím, že to je nereklamovateľné a my chceme a chceme dostať. Pán Karmaši, nech sa páči. Ja by som sa len chcel spýtať, či ste robili nejaké rozbory a že za tým výsledkom. Tejto vody teče taká kalna, sa robil nejaké napríklad školský, predškolský zariadenia. Lebo tam má prakticky sa deťom dáva aj pitný režim tej vody a neviem si predstaviť, aby z také vody kalnej mi sa im to dávalo. Čiže či ste tam robili nejaké monitoring a nejaký výsledok? Toto my absolútne nemôžeme oceniť. Robíme kontrolné merania, či tá voda je znečistená, alebo nie je znečistená. Pokiaľ je znečistená, tak vždy sa musí odobrať vzorky. Samozrejme, keď si to zoberme, že čo je vlastne v tej vode škodlivé, baktérie, také veci. A toto sú minerály. Však toto je to, čo si kupujeme tabletky a do čistej vody si hádžeme, aby sme mali mangán, aby sme mali železo, aby sme mali... Že to vyzerá, že sa to nedá ani umývať, ani piť. No nikto z nás by to nepil. To môžem tak rozprávať, že však ona je zdravá, ešte ušetríte na tabletku a nemusí to hlúposť, ako také veci môže rozprávať. Jednoducho ona senzoricky naozaj a je v tej úrovni kvality, ktorá sa nám tam, aj to sa hovorí, má mať senzorické vlastnosti. No tak to nemám. Na to nemám. Ale ak sa dohodneme, ako to budeme merať, že budete mať aj vy namontovaný doma, zakalené a zapne to ten iný merač, koľko ste tej vody spotrebovali, keď bude znečistená. A potom budeme vedieť, koľko ste dostali dobre a koľko ste dostali znečistené. Potom sa vieme dohodnúť. Ale to sa nedá, však rozprávam o hlúposti. To sa nedá. Prepočte, ale to je isté, čo hovoríte vy, že my nie ste schopní to naraz vyhnúť do toho poriadok, no, a my nie sme schopní ani ochotní si každý tu kupovať za 200-300 eur nejaký prístroj. Vy nemáte sa naraz. Vaša situácia je rovnaká ako naša. A my platíme za niečo, čo nemôžeme používať. Vy keď idete do IT, kúpite si televízor, nefunguje to ako hrať nikde, dajte vám peniaze. Alebo budete dať zrobu, ale niečo to doma. Ale tu sa nič také nedieje. Viete, už tá najhlúpejšia odpoveď z mojej strany mi bola, že voda nie je čistá, tak odpoďte sa, tak prečo, poďte si hygienu, poďte si to. Tak jednoducho ten medzistúpeň pred tým, že odpoďte sa, je to, že no však si to nepošťajte, keď to máte znečistiť. Ešte raz, hlúpa odpoveď, však to nerozprávam. Ja hovorím, že to je to najhlúpejšie. A to ja nikdy na to nesklzním. Ja jednoducho hovorím o tom, že snažíme sa robiť to, čo vieme, to, čo najlepšie, dávame do toho peniaze. A čo teda mám povedať ako polovičný kresťan? Dúfajme, že Pán Boh to zariadi tak, aby sme, keď to všetko porobíme, aj bol z toho efekt, že bude to dobré. Čo keď vymeníme 16 km potrubia a tá voda bude stále taká? Budeme si teda hlasiť? Ako riekli firmy, že vám dáme možné odškodné 20% a všetci budú spokojní. Ako povieme, že áno, tá voda je takto to stále, keď tá ďalá takéto množstvo, pán Jirsa, nech sa páči. Pán Kráže, ešte? Teda vystupujte tí, ktorí ste prihlásení. Pán Jirsa, nech sa páči. Pozdravujem, pán generál, ja pýtajte v Seredi. Musím niečo vypočuť.
vyšujete, počujem, že ste boli primátorom, ne? Že partizánskom, a že máte skúsenosť. Viete, nám naši ľudia, občania, voliči, my dávajú tieto otázky, aby sme sa to snažili preniesť na túto pôdu. Som navrhol pánu primátorovi rád, aby vás predvolal, aby ste prednesli správa. Ďakujem. A správa tu je aj písomné vyhotovenie do dostača. Ďakujem za informáciu. Veľa vecí som sa dozvedel. Ja to chápem, už som to niekoľko povedal, tento problém, že to je vek, že to je história v Severine, lebo to je potrubí rozvody kanalizácie od roku 73, pamätám si to, keď sa to ešte tu tak kladlo. A časti sa kladli potrubia, tie, ktoré sú tam, teda mami a Jatinové, a otcovové máte, tam sú vám nejakých 32 tisíc vložených. A okrem toho tam máte nejakých otcových nejakých 6 tisíc. Moja tá otázka je, a myslím si to, ja som to aj riadil, že tento problém nevyrieši žiadne takéto čiastkové, také, že to by malo dôjsť naozaj, ako ste odpovedali, k výmene všetkých potrebí mestice. Čo však samozrejme neurobíte. Ale moja otázka je, ja som nenašiel v tomto materiáli, že ako budete pokračovať vo význame výmene ďalších týchto ulíc, potrebí a tak ďalej. Áno, v roku 2010 ste tu kurárovskú výmenili zhruba 850 metrov, to bolo pribudovalo sa niečo na novým majom, ale nenašiel som tam ďalšie investície do mesta Sred, hľadiska výmeny potrubí na ulic, toto mi viete odpovedať. A taká obyčajná otázka, ako každý občan sa ma pýta, odpovedzte vy ako človek, ako to teda bude s čistou vodou v Sede, ako to bude ďalej, viete, tak to povedať. Takže tieto dve otázky. Začal by som to zadať. Ak budete mať, neviem, či sa dohodneme na 20% hlavne, lebo na jednej ulici protečie kalné dva razy do roka a na niektorej preženiem protečie kalné stále a dajme dva razy do roka do budú. Všetci budú mať rovnakú hlavu. Áno, pretože inak sa to nedá. Ja by som poprosil, keby si neskakal do reči, pán kolega, stále rastane, dodržíš to na vás to viadu. Toto sú tie dôvody, že dobre, zrátame si, že v Severine budeme mať tržby o 10 tisíc menej, bez hlavy. Nám sa kazia potruby všade, tých 5500 km, lebo je porucha. Po tej poruche úplne normálne sa natlačí ľuďom všade, v Akizánskom Topolčanom, všade na Tečinu. Každý bude mať hlavu, alebo len tam, kde to trvalo. Čiže otvárate, ak si to začnete konkrétne rozmýšľať a budete, že vymeníme si stoličky, že čím to budete merať, tak zistíte na to, že sa to merať jednoducho nie. A keďže ja som manažer za túto spoločnosť a som aj za to, aby to bolo nejaké spravodlivé ku všetkým klientom, lebo dnes som v Severi, zajtra v Nemorám v India, tam sa ma opýtajú, aj nám tie dva dní kalná voda bola porucha, ja viem, takto, že nemáme zvládu, keď sa vedíme. Toto je firma, ktorá by mala mať rovnaké pravidlá pre všetko. To je to, o ktorom ak vám to spôsobí problém, škodu, ešte raz, obchodný zákonník, či hodnotíte náš reklamačný poriadok, to vám nevyhovuje ten reklamačný poriadok, že nedá sa to poriešiť reaktivite. Pokiaľ máte osobnú škodu na majetku, ani sa nemusíte o náš reklamačný poriadok starať, to platí vyššia norma, ktorý je obchodný zákonník. Máte právo na náhradu škodu, teda nemáme sa o čom akože rozprávať, myslím, že to sa tu zrejme nepresvedčí. Čiže náhradu škody máte na to zákona národ a nezávodí na to. Na paušálnom odškodnení, či 1%, 20% a podobne, viackrát sme o tom diskutovali, dávali sme si veci naozaj dohromady, čo to, či už vedenie spoločnosti, tým hovorím riaditeľom, závodom a podobne, alebo predstavce spoločnosti. Pán primátor to tam veľmi tlačil, hlasoval na to len sám. Lebo ten nitriansky si povie, že prečo, keď je vyrovnaný výsledok a tu dostaneme o 10 tisíc menej, tých 10 tisíc, veď tu nemáme náklady také, ako keď tečie čistá voda. Tak tu máme cenu na dodanie tej vody 3 razy väčšiu, lebo musíme čistiť. Však celé je najdrahšia voda, lebo musíme čistiť. My nešetríme tým peniaze, že vy máte kalnú vodu. My by sme chceli čistiť, lebo by nám to šetrilo náklady. Mal by som poprosiť ešte raz. Ja to neviem jednoducho ináč povedať. A sú veci, ktoré vieme vo vzťahu tým ľuďom ovplyvniť. A to je to, čo hovoríme tu na konci, ktoré nevieme.
robíme to, čo je vo vodárine bežné vodná podobu. A poviem to teraz tak, ako pán kolega poslanec tu diskutoval. Viete, bol tu nejaký socializmus a štát povedal, že budujeme vodovody. No budovali vodovody, dávali sa do toho peniaze. Potom prišla nejaká iná doba, Európska únia, a štát povedal, budujeme kanalizácie. A dal do toho mesto 5% a fondárenská spoločnosť a 95% dala Európska únia a štát. Ak máme takýchto problémov, ako chceli, ja to teraz povedem, niekto máme nie tu 50 km a 20 privázač, ale niekto máme na každom druhom meste. Štát, spoločnosť, my, asi bude byť na poplávkové, tak jak sme budovali vodovody, tak jak sme budovali kanalizácie, tak poďme vymieňať tie vodovody. A keď Európska únia bude mať operačný program kvalitu životného prostredia, že na výmenu toho vodovodu dostaneme 80-90% zdrojov zo štátu a z Európskej únie, tak to budeme vymeniť. Ja dnes hovorím o opatreniach v tom ekonomickom rámci, ako sa pohybujeme. Dnes máme niekde oblasti, kde 5000 obyvateľov pri Šaha a podobne, kde vodu nemajú vôbec. My tam za naše peniaze nevieme dotiahnuť, lebo to vychádza tak právo, že na to podajská spoločnosť nemá. Tam natiahneme vodu vtedy, ak Európska únia bude podporovať výstavbu vodovodu a dá na to 90%. Budeme tlačiť na to, že už nechceme ďalšie kanalizácie, už nechceme čovky, už sa vráťme prevážne k tomu, čo nás živí. Na čom je kanalizácia a vodovodky nemá hodnú. Ale ja dnes neviem povedať, že či sa zmení toto v ďalšom programovacom období za 5 rokov, alebo aj za 20. Ja nie som vizionár, ja som reálny človek. Viem len to, že z vlastných zdrojov vodárenskej spoločnosti vieme robiť to, čo robíme tu a vieme to robiť postupne. Ak by tento problém sa stal plošným, že tak ako je tu, je tu na 20 miestach vodárenskej spoločnosti, tak ja neviem, čo by sme robili. Čo mám ponúknuť tým ľuďom, že odpojíte sa od vodu, však je to šialené, 40 rokov máte a tak dnes. Takže neviem byť ináč úprimný, len tak ako ono. A takisto je to aj o tom, že ktorú ulicu vymeníme, nevymeníme. No, pravidla to funguje tak, že pokiaľ je tá ulica 500 metrov a my tam do roka prídeme 20 razy vymieňať a odstraňovať poruchy, tak si len predpovažujem, však za 4 roky to bude drahšie, ako keď to celé vymeníme, tak to vymeníme. A potom to máme tak, že ulica je dlhá, ja neviem, niekde 800 metrov, a my vymeníme len tých 200 metrov, kde tých korúb býva jednoduchú naviec. Takže dnes nie je vodárina zo strany štátu vnímaná komplexne, že starajte sa o to, nie je to stále problém, stále a podobne. Dnes štát a Európsku úniu zaujíma na vodárine jedna jediná vec, a to je čistenie odpadnej vody. To podporuje peniaze. A práve za to takéto veci sa na vlastne došli. Neviem to ináč jednoducho povedať. To, čo bude najhoršie, vždy tie posledné peniaze sa povedujú na to, čo najhoršie. Sa ma opýtať, že to je nejaký systém. No, dneska máme modely podľa odpisov, vieme presne, v ktorom roku by sme čo mali opravovať. Nechýba taká maličkosť, ktorá sa volá peniaze. Takže je to naozaj o takom hasení niečoho, čo sa týka obnovy nových vodovodov. Ale čo sa týka toho problému tej kalnej vody, naozaj sa tomu venujeme, veríme tomu, že by to malo pomôcť. Pokiaľ, a za to je aj monitorovanie, keď prídeme, že z tých 56 km nám 90% toho zakalenia vzniká na týchto 5 km, tak sa vymení tých 5 km. Na tých 56 nebudeme mať. Ale dnes ani nevieme, že kde to vzniká, lebo sme to nemerali, nevideli sme to. Dnes za to ideme na to takýmto krokom, aby sme vedeli s tým niečo naozaj byť. A či už ja budem, alebo bude niekto iný, tak jednoducho to je vec, ktorá dnes, tak ako som povedal, musím to povedať, že máme niekde poruchu aj základná voda, ale takto, že systematicky a skoro stále, tak to naozaj je len v tejto lokality Sedeky, že tento problém vzniká. Za to sa tomu aj venujeme, najviac sa tomu venujeme. Inde vymieňame potrubia 2 km, 3 km a tu ako vidíte mesiace. Ja som to povedal iba preto, že posledná investícia bola v 2010 roku. V roku 2010 ste nevymenili nič v mesiace. A v tom tak je to uvedené. Preto som vás chcel vyzvať na to, ak sa tam
Ďakujem. Majko. Prosím, aby poslanci odsúhlasili pán Občan chce vystúpiť. Takže nech sa páči. Aj kvôli pán Občan. Takže dnes rokovacie poriadko by mohol aj pán Sklenár a pán Majko vystúpiť. Prezentujte sa. Hlasujte. Ďakujem. Majko, pán riaditeľ, oceňujem váš záujem komunikovať. To je prvý predpoklad k tomu, že ľudia začnú rozmýšľať nad tým, že mohli by byť aj v určitých prípadoch tolerantní. Ale na druhej strane ste povedali strašne veľa vecí, s ktorými je nevyhnutné nesúhlasiť. Odo mňa, od toho, kto počúva tie tisíce hlasov zo strany poškodených občanov. Vy ste sám uznali tu verejne, že viete o tom, že 2 dni dodávate zlú, špinavú, nepoužiteľnú vodu. My máme preverené, máme podklady, 3-centimetrový spis, že nie je možné reklamovať tú vodu. Normálne nie je to možné. Vyskúšali sme to rôznymi spôsobmi. Konkrétni ľudia, ktorí dokonca zaplatili vám marný výjazd. Napriek tomu, že im tekla špinavá voda. Vy ste, vaši technici, neuznali reklamáciu. Pripomína mi to spoločnosť, ktorá prevádzkuje osobnú dopravu, predá lístky na autobus do Bratislavy a povie zákazníkom, aby sedeli na pol sedadla, lebo sedadlo sa odtrhne, keď si sadlú s celým zadkom na celé sedadlo. To je nezmysel predsa. Vy sami uznávate, že dodávate špinavú vodu. A sami ale hovoríte, že nie ste ochotní tým ľuďom poskytnúť žiadnu zľavu alebo žiadnu náhradu. Chcete od ľudí, aby reklamovali, ľudia sa snažia a nedokážu to vyreklamovať u vás. Ja sa pýtam, ste ochotní začať normálne rokovania s poškodenými občanmi alebo počkáte na spracovanie žaloby a budete sa s tými občanmi stretať na súdoch? Jednoducho, taký je stav, že ľudia odmietajú platiť za neupotrebiteľný tovar dvakrát. Prvýkrát ako vodné a druhýkrát ako stočné. Ja chápem to, že vy sa snažíte v rámci svojich možností robiť veľa. Ale o tom dnes nehovoríme. My hovoríme o tom, že tu ľudia majú reálne škody a platia za niečo, čo nevedia upotrebiť. Neexistuje súd, ktorý povie, musíte za to platiť. Otázka je, akému rozhodnutiu sa dopracujeme. Či to bude konkrétne odškodné, zľava, ja neviem ešte čo. Ale nie je možné, aby bol vynesený niekedy rozsudok na súde, pravoplatný rozsudok, že ľudia sú povinní platiť dvakrát za neupotrebiteľný tovar. Proste takto jednoducho je. Ste ochotní, viete sa verejne zaviazať, že ste ochotní s tými poškodenými občanmi rokovať. Ďakujem. Budem tu, Bartis, nech sa páči. Samozrejme, ste nepovedali alternatívu s tými autobusmi, ako to funguje, keď človek do toho autobusu nenastúpi. Povedzte mi, ako to funguje, keď nenastúpi. Pán riaditeľ, áno, dá sa do toho autobusu aj nenastúpiť. Len máme problém, že voda, teda žijeme v určitom dátume. A to, že vy máte zlé, zničené, zašpinené, ja neviem, zanesené potrubia, nie je problém nás, zákazníkov. Jednoducho my s tým nevieme pohnúť, nás to ani v podstate nezaujíma. My za svoje peniaze chceme kvalitný tovar, ktorý spĺňa normy. Sám ste povedali, my to máme aj na papieri, inak patrí medzi tých 4, ktorí podávali pred tými 2 rokmi trestné oznámenie. My to máme na papieri.
že pokiaľ je tá voda kalná, tak nesplňa normy. To znamená, nie je tá voda vhodná na pitie, ani nesplňa proste tú normu, ktorú vy ste povinní splňať. Ďalej, boli sme narokovaní na hygiene, kde sme vyslovene sa pýtali, a máme to na zázname, koľkokrát vy sami ako vodárenská spoločnosť ste upozornili to, čo presne ste povedali, že vám zo zákona vyplýva ako povinnosť. Tu nám teče špinavá voda, upozorňujeme hygienu, aby boli urobené odbery a tak ďalej a tak ďalej. Respektíve robiť tie odbery a robiť samokontrolu. Nám jasne bolo povedané, že sa to nestalo ani raz. Viete, za 4 roky, my respektíve objektívne 7 rokov, my máme strašné množstvo materiálov. Teraz je to len o tom, ako sa s tým vysporiadá niekto nezávislý, pretože nás 4 roky nikto nepočúva. Nikto s nami nechce hovoriť. Každý hovorí len to, my robíme všetko preto, aby bola voda čistá, ale vy tú špinavú vodu musíte zaplatiť. To ne, tak toto proste nemôže fungovať. Ja som reagoval na neho, ja si myslím, že by bolo hodné pán primátor, keby reagoval teraz pán riaditeľ. Ďakujem. Odpoviem asi tak. Úrad verejného zdravotníctva po starom Vigina je orgán, ktorý je platený z našich dát. Aj vám povedali, koľko pokut nám dali, že sme to neodobrali? Či nás postihli? A hygiena, s ktorou vy sa bránite, že vám povedal, ideme sa teraz dostávať tom, čo vy hovoríte, čo ja hovorím, aby sme sa naťahovať, alebo o čo? Však povedzte tej hygiene nemám na pokutu, keď nerobíme to, čo máme. Ak dodávame vodu, ktorou trávime ľudí, že nie spĺňa hygienické normy, okresne to ešte vlastne. Veď povedzte to tej hygiene, však je to za vaše peniaze a vy platíte dane pre to. No. Pán riaditeľ. My sa nebránime. Sme v právnom štáte. Nemohli zakázať extrémistov. A vy sa neviete domôcť svojich práv. Však sa domáhajte. V čom je problém? Však pokiaľ sa nedohodnete, ja neviem, či ste na zákazník, alebo máte to občianske zúrenie a vystupujete a tí ľudia vám podpísali, že máte spolomocne, ja neviem. Mám, ja, som aj zákazník. Ešte raz, rozumiete, čo hovorím? Som aj zákazník. Však sa nemusíte dohodnúť s nami, však nech nám súd nariadí. V čom je problém? Keď vy máte pravdu a my sme tí, ktorí tu ako klamen dávalačujú, však prečo z vodárenskou spoločnosti? Keď nepokojte s nami ako klient, domáhajte sa trestnom práve, ak si myslíte. Pán riaditeľ, ja som vám dal otázku, či dávate verejný prísľub, že ste ochotní rokovať. Na tú otázku ste neodpovedali. S každým klientom, ktorý má s nami zmluvu, sme povinní rokovať. Nemám o čom sa rozprávať. Pán Skoda, ak sa páči. Ďakujem. Ja som si pripravil z počiatku niekoľko otázok na vás, ale na niektoré ste už svoje vystúpenie odpovedal. Pozvedel som sa tu nás, že existuje nejaká správa, alebo technická správa, celkom staré. Teraz je moja otázka, ani nie tak na vás ako na mesto. Kde tá správa je nahliadnutý? Každý poslanec správu a opatrenia, ktoré boli vykonané, dostal. A je to zverejné na webovej stránke, nech sa páči. Na webovej stránke? Áno. Keď sa mi to podarí nájsť, nebudem vás tým obťažovať, ak nie, tak prídem za vami. Nemusíte ísť za mnou. Materiál zastupiteľstva, je to zverejné. Nech sa páči. Ale to je jedna vec. Druhá vec je, má mesto Sereď, respektíve teda vodárenská spoločnosť, ktoré mesto Sereď, podrobnú schému rozvodu vody a kanalizácie? Predpokladám, že áno, nejakú mysle ma aj kolegovia dali a dnes máme na 85% naše rozvody vody v digitálnej sieti zmapované. Lebo ak chcem prevádzkovať nejaké zariadenie, čo potrebná sieť je, musím vedieť úplne presne, kde čo mám, kde čo môžem, ako môžem odstaviť a tak ďalej. Spomínal ste tu o nejakých zákalometroch, neviem, koľko ich je, to všetko by bolo dobré, aby bolo na tej sieti, respektíve na tej schéme vyznačené. A z toho na záver vlastne vyplýva jedna zásadná otázka, to je,
ako diagnostikujete stav technického potrubia? Za prvé, je na tej potrubnej schéme uvedená svetlosť, DNPN, je tam uvedený materiál, z ktorého je urobená, sú tam vyznačené dôležité armatúry, sú tam odbočky pre odberateľa, to všetko na tej schéme musí byť, pretože už niekoľko rokov sa tu nám rozpráva o vode, ale stále to k ničomu nevede. Je tu treba vychádzať z nejakého podkladu, ktorému sa dá rozumieť a o ktorom môžeme hovoriť, aký nám máme najväčšie problémy. Tu sa tomu budeme venovať a nielen vo všeobecnosti. Toto by som prosím chcel. Ak to v tom materiáli nájdem, tak budem rád, ale mám vážne obavy, že takéto niečo tam nenájdem. Hovoríte o štandardoch kvality. Kde sú dostupné? Na vašej vedúcej strane. Na vašej vedúcej strane. A teraz za ďalšie. Vy ste hovorili o tom probléme s tým zakalením vody, že ako pri náhlych odberoch, respektíve na púštenie väčšom odbere. Teoreticky je to pravda, ale dimenzia toho potrubia, ktoré tu je, a odber do bazéna je tak nepatrne malý, že vlastne by sa museli všetci ľudia, ktorí majú stredný bazén, dohodnúť na jednu minútu, ani nie hodinu, pustiť to naplno, aby sa s tým niečo dialo. A to ale nie je pravda. Aj keď sa bazény nenapúšťajú, tak ako to už bolo povedané, špinavá voda tečie. A na záver poviem len jednu vec. To, čo by ste mali urobiť vy, pretože ja si osobne tiež myslím, že ste zdedili veľmi nepríjemný majetok, alebo ste ho nejako nadobudli, ktoré rozhodol na sieť, by ste mali urobiť, a čo je jediné reálne, ktoré obyvateľom tohto mesta pomôže a poslúži, je zaoberať sa filtráciou vody pred hlavnými odbermi. Či je to už nejaký veľký činžiak, alebo nejaká veľká odbočka niekam, kde sa to ďalej distribuje. Pretože neviem, čo si slúbujete vy od nového vymeneného potrubia 500 alebo 600, ktorú to kladiete po kotári, ale v meste sa kvalita vody nezmení. A nezmení sa aj po vymenení 3, 4, 5, 6 rokov. To vám garantujem, pretože z tejto oblasti mám bohaté skúsenosti. Veľce bohaté skúsenosti, takže viem, o čom hovorím. A jedna jediná vec. Ja som si nainštaloval doma, myslím sa vodomerom, tak vodomerom samozrejme nemôžem do toho zasahovať, filter. Dva v sérii, 5 mikronové. Tie sú za jedno fakturačné obdobie, keď boli 3 mesiace, nie pol roka, tmavšie ako lavica, na ktorej sedíte. To hovorí samo o sebe. Je to pre vás dostatočný dôkaz, že posielate na mamačku? Keby som to tam nemal, tak ja mám zanesené všetko. Pýtam sa, je to pre vás dostatočný dôkaz, alebo nie? Za týdeň preplatujete ten filter? Prosím? Za týdeň preplatujete ten filter? Nie, ja ho nepreplatujem. Za obdobie? Podľa sa to za niečo roka stredu, alebo každý rok? Videl ste mikronový filter? Videl ste ho? Niekedy? Ja sa pýtam o čase. Prosím? Ja sa pýtam o čase. Nie o sumári. Ja vám hovorím, že zhruba za 3 mesiace... No, ale veď sa vám mohlo zaniesť za 3 dní. Mohol sa aj ja to vidím, on je totiž sklenej nádobe. Takže ja vidím, jak postupne hneď. To není len otázka, že ako stalo sa to s rozvierenou vodou. On hneď postupne. To vám môžem preukázať, dokonca mám fotografie, škoda, že som ten filter sem nedonesol, že vám to nenapadlo. Ale ja vám hovorím, že to je tak. Ale veď nie sme v rozpore, ja neviem, v čom sme v rozpore. Ja hovorím to isté, čo hovoríte vy. Ja sa pýtam, neodpovedal ste mi, ja sa pýtam, či ten filter špinavý, ktorý je zanesený neprimerane veľmi za tie 3 mesiace, je pre vás dostatočný dôkaz o tom, že mi dodávate nečistú vodu. Pýtate sa ma inými slovami, dobrá, či rozumie vaše otázky. Pýtate sa ma, že či verím, že u vás tečie niekedy čalná voda. Áno, verím, o tom sa tu celý čas rozprávame. Nie niekedy. Bez toho, či máte filter, to nehovorí, že u vás tečie niekedy čalná voda. Ja nehovorím niekedy, to ste povedal vy. Každý ja tvrdím, že postupne, ako náhle to pustím, ten filter hnedne a hnedne.
A keby si... každý deň taká voda tečie? Prosím? Každý deň. Každý deň. Pán Spána, či dovolíte súhlasiť, že každý deň tečie tu na stredy špinavá voda? Ja každý deň, nehrajte sa takto, že silná káva. Ja vám poviem, ja sa nehnevám. Ja vám poviem jednu vec. Ten keter je, ak padli sneh, keď ho tam dám. Pán Spána, ja mám taký istý filter. Takisto bývam na tome a takisto, taká istá voda tečie aj u nás. Nesnažte sa mi sugerovať niečo. Jako ja viem, dobre, tak vy tvrdíte, že u vás ide každý deň špiná voda, je to váš názor? Postupne a jemne. Ten filter má 5 mikrónov. Je to možné dosiahnuť na verejných veľkých odberových miestach takým spôsobom, že tam dáte filtrové, dneska je celá séria, veľký, všelijaký, pieskové, také, onaké. Pozrite sa, elektrárne Bohunice berie vodu z váhu. To nie je nejaká čistá voda, vieme dobre, jaká. A bráda ju ešte aj vtedy, keď bol máh hodne špinavý. A oni, preto aby mohli prevádzkovať technologické zariadenie, vyrábajú D2O. Pardon, H2O, D2O sa vyrábal iné. H2O, demineralizovanú čistú vodu. O mineráloch nehovorím, ale je čistá, jak keď roztopíte dažďovú spadný sneh. Taká čistá, takže ide to. Ide to, dá sa to. A nemusíte ani vymieňať potrubia, alebo naozaj to by bola hrúza. Neviem si predstaviť, čo by v Senete vyzeralo niekoľko rokov, kým by ste vymenili všetky potrubia. Pán Sklár, ja by som vás dovolil odpovedať na to, čo ste hovorili, že vy nám ručíte, že keď sa vymení to potrubie tých 16 km, že aká čistá voda nebude. Teda, dobre, je to váš názor, ale určite to prispieje k tomu, aby bola čistejšia voda, ja tvrdím, že to prispieje. A druhá vec je, preto to mesto pre naše deti a vnúčatka je to neskutočná strategická záležitosť, keď sa toto urobilo, pretože keď potom donesieme to potrubie, v akom je stave, tie slnkomaní páriali, videli, ako sú, že sa pomaly rozpadáva armatúra, ktorá tam je, je to tak? A nedá sa to urobiť ináč, na tým novým potrubím, pretože nemiem to vyvoškovať. Takže keď takéto niečo bagatelizujete a poviete, že aj takto niečo nebude, je to váš názor, ja vám ho neberiem, ale povedať, že každý deň, keďže tu na špinavá voda je silná káva. Ja to ja poviem. Poprosím ešte nejakú otázku na pána riaditeľa, alebo dobre. Myslím si, že už bol povedaný. Nie, 5 mikrónov, veľmi malé rozmery 5 mikrónov, na to, aby ste to videli, keď si pustíte z kohútika. Ale ten filter, ktorý zachytáva čiastočky do 5 mikrónov, tento vypíhne. Takže neviem, čo si mal to myslieť. Pán Sklenár, ale mám taký istý filter a každý, kto má dom, tak má tam namontovaný taký istý filter. 5 mikrónov celá ulica? Nehovorím, ja za seba mám také dva filtre namontované. Môžete sa dať pozrieť. A takisto sem tam musím prepláchnuť. Lebo asi skutočne... Ten filter sa nedá. Tak ho musíte vymeniť, skočite staročne, kúpite nový, hotov. Takže v princípe biznis vyhovuje. Dobre, takže nech sa páči, keď sú ešte nejaké otázky. Pán Karmažin? Ja som tam povedal, ja som tak zrešoval mechanizácie toho tepenia opýtať. Len toľko, že či to prvú som videl, že asi sa chodil s takými veľkými výkresnými páni, takže každopádne sa malo začať s tým, že sa to stihne do toho roku 2015 dokonca. Musí sa to urobiť. A druhá vec, či plánujete aj nejaké, by som povedal, nové vetvy tejto kanalizačnej siete chcete? Súčasťou toho projektu nie sú nové kanalizačné vetvy v Seredi, sú v Dolnej Strede, na Váhovskej ulici a potom celý Dolný Čepeň. Myslím, že tam je ešte, neviem, či na Kasovenskej nejaká časť, ale nové vetvy určite nie. Nie, ale som chcel opýtať sa do budúcnosti, či sa počíta s nejakými novými vetvami. Lebo prakticky... Dnes to funguje tak, že my na každom predstavenstve za 1 euro dostávame do majetku vodovody a kanalizácie, niekto má ide developer na pozemok, spraví tam 20 rodinných domov, za svoje peniaze spraví kanál vodu, za 1 euro tam on predá nový. Takže dnes nie sme v rovine, že my máme budovať vodovody a kanalizácie, tam, kde niekto robí biznis so svojím pozemkom a predáva. Také tlaky tu boli. Takže dnes je to skôr opačné. Samozrejme, keď mesto pôjde niekde stavať sociálne byty, tak v rámci programu na výstavu tej bytovky dostane a nejaké peniaze aj na cestu, aj na kanál, aj na vodu. Čiže my nerobíme
nové akcie, ktoré by sme mali že rozvojovať. My máme veľký problém tam, kde by nám to malo fungovať a nefunguje nám. To vyložené poviem, že nebudeme my niekde robiť novú lokalitu, kde sa postaví 40 nových rodinných domov, lebo tie peniaze mi bude chýbať na to, o čom sa dneska jednoducho rozprávať. My naozaj dnes sme v rovine, že nerozhádzujeme peniaze, lebo ich nemáme. Takže nebudujeme nové, muselo by to byť postavené v štáte ináč. Že na každom kubíku vody, ktorý predám, a na každom kubíku vody, ktoré vyčistím, zarobím 3 eurá zisk. My nie sme elektrárne, ktoré čítate v novinách, že máme miliardové zisky, my nie sme plynárne, že my sme tí, ktorí máme na začiatku roka, na konci roka minú. Alebo 50 tisíc, máme 60 miliónov eur výnosy a my máme hospodársky som 300 tisíc, čo je pri nás ako nenávisné boli výnosy. Čiže my naozaj nie sme stavili na to, že my robíme biznis, my robíme službu. A to sú tie naše peniaze, my negenerujeme peniaze. My čakáme na to, čo nám Európska únia a štát dá, aby sme mohli robiť. A za to sme sa dostali do situácie, o ktorej tu aj pán kolega hovoril. My si nemôžeme povedať, že máte 5500 km postupia, teraz si povieme, že za 40 rokov chceme obnoviť, čiže ročne musíme spraviť 200 km, na 200 km potrebujeme také peniaze. A my nemáme ani 10 minút z tých peniazí, ktoré máme. Takže momentálne je to o takejto situácii. Za to som ja hovoril, že možno tak, jak dneska chce štát a Európska únia kanalizácie, tak možno za 10 rokov prijaté Boha živého, však nám tie vodovody padajú na hlavu, tak už sa im konečne začneme venovať. Dnes sa im chceme venovať. Môžeme, že v srede sa o niečo usiluje. Ale aby sme toto robili plošne, v celej spoločnosti a cieľavedomo a múdro a plánovite, lebo to im celkom odmenatu nemáme. A to sa radíme s ministrom a s ministrami financií, koľko ich tam ich robí. Neviem, to ináč vás uspokojí. Takže ja som poprosil, pán Alms, posledná pripomienka. Aby sme uzavreli do teda, lebo už tu máme firmu. Nech sa páči. Pán primátor, otázka na vás. Skutočne sa neinvestuje do výstavby nových vodovodov niekde teraz? Keď sa investuje, tak za týchto okolností, ako povedal pán generál. Keď je súkromný developer a ľudí, ktorí sú tam nie? Ja som dokončil, že keď sa robí teraz priemyselný park alebo investičná bytová výstavba, súčasťou toho je aj infraštruktúra, to znamená, že kanál vodovodná elektrika. A keď sa takéto niečo urobí a vybuduje, tak sa to dozdáva potom správcom sieti za 1 euro. To znamená, že nás takéto niečo čaká v priemyselnom parku, alebo potom sa takéto niečo robí ešte v Dolnej Strede, tam je investičná bytová výstavba a tam sa takýmto spôsobom pomôže. Investičná bytová výstavba koho? Keď sa neviem, domy môžu byť bytovky a tak ďalej, lebo napríklad robili sme teraz na Konecko mimo roku sme rozdávali bytovku, takže potom sa tento kanál bude odozdáva v prípade, že sa dohodneme vodárenské spoločnosti, ale na to máme my, alebo teda my, alebo tí, ktorí to budujú, majú príspevok do štátu. Ale odozdáva sa to len za jedno euro. Keď je to nové? Alebo keď je to staré, tak ako hovoril pán Dubravec, je tam problém, jedine za tých okolností, že je to skolaudované, aj tam papier, že skutočne je to v takom stave, aby na druhý deň tá vodárenská doba nemusela dávať ťažké. Nech sa páči. Samozrejme, aby sme to nebrali absolútne, čo som povedal. Ak niekto spraví niekde, že je tam 50 nových rodinných domov a on má pozemky tam, kde to porobí, ale na to, aby sa prepojil na našu verejnú kanalizáciu, treba ešte, aby išiel po pozemku, ktoré už nie sú jeho, išiel 100 metrov a my získame ďalších 50 nových domov. Tak samozrejme, že to spravíme. To zase není o tom, že nemáme 100 000 eur, nie sme taká malá firma. Len hovorím o tom, že veľmi si dávam predstavné to pozor a to si tam aj nedovolím predložiť, aby sme Polákom ušetrili peniaze. Dobre, vidím, že viete, na čo som narážal, tam sú súkromní investori. Takže samozrejme. Áno, keď tam bude 50 odberateľov, tak to bude plus aj prevedajúcu spoločnosť. Je to tak? Takisto, jak v priemyselnom parku, keď tam bude 5 veľkých fabrík, tak to bude príjem pre vodárenskú spoločnosť. Ak je to všetko, poprosím na odhlasenie. Mestské zastupiteľstvo v Seredi dňa 25.6.2015 berie na vedomie informáciu Zákon Slovenskej vodárenskej spoločnosti o dodávkach pitnej vody pre mesto Seredi, prijatých opatreniach a priebehu investície
pekný martý. Ďakujem. Prezentujte sa. Prezentujte sa ešte. Môžete hlasovať. Bolo by ho treba obnovovať, vymieňať, modernizovať.
na to, ako si nevychádzajú peniaze. Takže najväčším problémom našej vodárenskej spoločnosti je to, do všetkého toho, čo treba spraviť, prečo sa rozhodneme, že na toto máme tento rok a na budúci rok peniaze a ideme to robiť. Samozrejme, pred 5 rokmi nikto nerozmýšľal o tom, a tých ďalkovodných potrubí máme 400 km, boli robené pred 40 rokmi zhruba. Nikto nerozmýšľal nad tým, že ideme ich vymieňať, však oni ešte vydržia. Tak ako na celom Slovensku, naše priority sú to, čo financuje Európska únia. Tie dotácie do kanalizácie, zvýšiť podiel obyvateľstva, ktoré je napojené na verejnú kanalizáciu a čistiť vodu. Žiaľ, ak sme tu aj čiastočne zavinením ľudského faktora vyvolali v roku 2013 niečo, čo šokovalo občanov a narazovými odbermi vody sme spôsobili, povedal by som, závadu veľkého rozsahu, tak sme si povedali, že to asi nie je len ten ľudský faktor. A začalo sa vlastne tým, že sa monitorovalo potrubie a zistilo sa, že značná časť aj to privádzača k vám je do železobetónových rúr. A tie rúry, tak ako každý betón, sa nám začali upotrebovávať. Čiže jeden faktor je vlastný materiál toho prívodu. Druhá záležitosť je, že my nedodávame destilovanú vodu. My dodávame vodu prírodnú, ktorá má svoje minerály, ktorá má svoje zloženie, ktorá je živou vodou a na to, aby splňala podmienky, sa upraví niekde viac, niekde menej, aby bola bakteriologicky, hygienicky, aby bola bezpečná. Za tie roky, ako to potrubie funguje, ako stárne, ako ten proces vody, ktorý treba dopraviť na vzdialenosť, ak budeme hovoriť po Leviciach, tak viac ako 100 km, lebo aj tam dodávame ďalkovodmi, tak v týchto potrubiach sa nachádzajú isté nánosy, ktoré nie sú škodlivé, ale v prípade náhlych odberov sa to jednoducho zlíví, všetci si to vieme predstaviť a dochádza k takýmto procesom. Keď sa toto potrubie budovalo, s takýmito vecami nikto veľmi nepočítal a na tých potrubiach nie sú monitorovacie zariadenia, ktoré by zisťovali a signalizovali automaticky, že niečo sa zakazuje. Nemáme na nich, a takisto to bolo aj v mnohých uličných rozhodoch, nemáme na nich ani dostatok hydrantov alebo iných zariadení, cez ktoré by sme ten príslušný úsek vedeli vypustiť, podstaliť, prepláchnuť, vydezinfikovať, ak je potrebné. S týmto všetkým, s takýmito témami sa preto vedenie spoločnosti a predstavenstvo posledné 2 roky zaoberalo, ale nie teoreticky. Teoreticky bolo to, že sa spravilo matematické modelovanie vodovodnej siete v meste Sereď, kde bola vypracovaná technická správa posúdenia distribúcie vody a tá vlastne istým spôsobom povedala, ako by bolo pri negatívnych javoch možné čo najúčinnejšie zabezpečiť preplachovanie. To všetko ostatné, ktoré nasledovalo, boli už praktické kroky, ktoré si vyžadovali nemalé finančné prostriedky. A hovorím o tom, že tie naše technické zariadenia, vodovody, keďže v posledných 10-20 rokoch sa vlastne nebudujú vodovody, viac menej sa budujú kanalizácie, ktoré neboli a čistajú odpadujú vodu. Takže tie vodovody máme nielen v technickom stave, ale aj z hľadiska ovládania, čiže dispečingu, možnosti nielen monitorovania, ale aj zasahovania do tých vodovodov, máme dosť, by som povedal, dlhú stave. Na celom území vodárenskej spoločnosti bolo rozhodnuté, že prednostne sa všetky tieto záležitosti
budú riešiť práve na úseku medzi Jelkom a Severom. Ak teda mi kolegovia nachystali 15 oblastí, v ktorých sme boli aktívni, o niečo sme sa snažili a do istého štádia sa to dostalo, tak nebudem tu čítať ten 7-stranný materiál, ale jednoducho vyjasním to, že naozaj sme museli uskutočniť výmenu riadiaceho systému na 14 objektov na tomto úseku. Nainštalovali sme 6 meračov hladín na jednotlivých objektoch akumulácie vody. Takisto 4 kontinuálne prietoky a dostali sme sa aj k tomu, aby sme nainštalovali zákalomery s prepojením na dispečing 4 prípadov. Po viac menej historicky bol ten vodovod a všetky naše vodovody vybudované tak, že keď sa niečo dalo, jeden technik zavolal druhému technikovi a mali niečo robiť. Ak si to ten technik nevšimol, žiadna automatika, nič jednoducho nefungovalo. A nebolo to tak, keď je bežné, že zasadne za počítač a dám niekde 20 km odo mňa zavrieť nejaký šupak. Niekto tam musel ísť a musel fyzicky zavrieť. Čiže dnes tie zariadenia, ktoré boli mechanické, sa snažíme dostať pod kontrolu, snažíme sa celý tento systém monitorovať a primeraným spôsobom ho aj ovládať. To, čo je, som povedal, že najviditeľnejšie, ale aj finančne najnáročnejšie, je výmena potrubia na dopravu vody medzi Galantom a Severom. Ide o nemalý úsek 16 km. Som povedal, že celkové tých ďalkovodov máme 400 km. Keďže ani my nemáme prebytok finančných prostriedkov, tak ja tu by možno niekto povedal, že prečo to celé nespravíte naraz. Jednoducho treba robiť aj iné veci, aj inde sú problémy, aj inde si musíme dávať na niektoré veci pozor, aby nedošlo k najhoršiemu. Takže celý tento úsek by mal byť naradený novým potrubím do konca roka 2016. Čiže ide to na etapy, podielajú sa na tom ďalšie firmy, ktoré máme zatrudnené. A naozaj, keď sa predstavíme tej spoločnosti, schváluje každoročný investičný plán, tak nikto nerozmýšľa nad tým, že či na túto akciu dáme alebo nedáme. Toto je spolu so stavbami, ktoré sú financované z eurofondov. Toto je vždy akcia na tej etapovitosti, na ktorej sme sa dohodli, že keď bude kameň na kameni do konca roka 2016 bude celé vymenené, tak sa to jednoducho realizuje. Dokonca sme mali isté očakávania od takých nových technických riešení a zrazu sme sa dozvedeli, že spoločnosť Aule v Halštate prevádzkuje mikrofilter, ktorým čistí zakalené vody, pretože Halštat ako Alpská podhorská dedina je zásobovaná vodou z Ladovcov a z tých Ladovcov je to takisto stvárne. Tak sme tam vycestovali, povedali, že to majú experimentálne, ešte nikde vo veľkom to nasadené nebolo a dohodli sme nás na nejaké obdobie. Boli schopní, v Taliansku skúšali niečo, k nám to dali, bolo to tu v júni a v júli minulého roku, ale žiaľ kapacitne, aj keď tam ešte vyšpekulovali nejaký iný účinnejší filter špeciálne na naše vody, aj tak toto je záležitosť naozaj do nejakého jedného činžáku a to, čo potrebujeme, aby to bolo na verejnej vodovodnej sieti, sa ukázalo, že žiaľ je to nepoužiteľné. To, čo z týchto 15 úloh vyjadrujeme a pokladáme to za veľmi dôležité, to je komunikácia s operátorom. Pretože pre nás naozaj je partnerom a by som prosil, keby sme to aj tak vnímali. Na jednej strane sme akciovou spoločnosťou, ktorú
mesta, ale na druhej strane každý jeden náš spotrebiteľ, klient je vlastne zákazník podľa zmluvy, ktorá je podľa obchodného zákona. Kde sme sa my k niečomu zaviazali, on sa k niečomu zaviazal a pre vzťah medzi našim klientom a nami je nosným táto zmluva. Druhá záležitosť, a keďže poznám aj tie diskusie v Serebi na túto tému, o čom všetko sa diskutuje, tá druhá záležitosť okrem zmluvy a obchodného zákonníka je štandard a kvalita. My máme schválené štátnymi orgánmi presné predpisy, nielen hygienické, ale aj to, že keď je niekde porucha, do akých hodín máme opraviť. To všetko je normované, to všetko je dnes všeobecný predpis. To si dnes nemôže vymýšľať vodárenská spoločnosť, že my to chceme mať takto, my máme málo ľudí, my to prídeme opraviť do 48 hodín. Nemôžeš. I štandardov kvality aj to, že do 7 dní musíme odpovedať našu planátu, do 14 dní do toho. Čiže aj my sme viazaní nielen obchodným zákonníkom, ale aj takýmto predpisom, ktorý sa kontroluje a každoročne podávame na príslušný orgán hlásenie, kde pokiaľ to nedodržíme, tak my sami musíme nahlásiť, že tu sme štandardy kvality nedodržali, poškodili a samozrejme oni z času na čas chodia na kontrolu a vyvodzujú k nám o tom dôsledku. Čiže na informovanie odberateľov ako konečný spotrebiteľ obytných domov o mimoriadnych udalostiach na verejnom odbere sa dohodlo s jednotlivými správcami bytových domov, teda samozrejme za účasti mesta, že správcovia na základe informácií od jednotlivých stredísk našej spoločnosti o mimoriadnych udalostiach budú informovať konečných spotrebiteľov písomne vyvesením oznámenia v obchodoch mestského naštrizovali, ako má vyzerať. A zároveň takáto informácia bude zverejnená aj mestským rozhlasom a na internetovej stránke mesta. Pokladáme to naozaj za dôležité, lebo na tom príklade sme sa dohodli a sme naše výrobné strediska o tomto veľmi dobre vedia, je to k dispozícii, takže samozrejme záleží, je to dvojstranná vec. Na jednej strane naša snaha, na druhej strane, pokiaľ ten správca toho bytového domu nereaguje, nechce, nevyužíva, tak je to niekde. Ďalšia vec, o ktorej by som chcel hovoriť, je, že je to naozaj naďalej aj o tom, že tým nedostatkom by dochádzalo podstatne menšej miere, alebo možno žiadnej, pokiaľ by nedochádzalo kvôli odberom. Pretože to spôsobuje naozaj najväčší problém, to vyvolalo ten problém na začiatku a dnes technickými riešeniami sa snažíme to eliminovať, aby sme to vedeli odstaviť, zastaviť, prerušiť dodávku, nepustiť si kamu do vodojemu, ako sa dostal do vodojemu, nepustiť ju do siete, tam, kde môžeme prepojiť, aby sme niečo prepojili. Ale naďalej si myslíme, že mali by sme tých ľudí presviečať o tom, že ak máš na zahrade bazén, ako sme spravili, tam, kde máme takéto poznatky, aby si náhodou niekto nepokladal za cieľ, že zároveň ho musí napustiť a pustí si tú svoju 1,5-colovú prípojku naplno, lebo to jednoducho stráva na toho potrubia to, čo jednoducho máme. Myslím si, že hovoril som, že v Serebi máme zhruba 56 km vodovodnej siete, čiže nie je to žiadna, povedal by som, maličkosť a nie je to tak, že však si niekde osvetlíme kilometr či dva. Na tej vodovodnej sieti je 260 hydrantov. Na tomto môže, to sú tie miesta, kde to vieme oddeliť, kde vieme nejaký úsek prepláknuť, keď v niečom vode, ale tu tiež boli zistené po tom roku 2013 veci, že zrazu boli hydranty, ktoré sme nevedeli nájsť, boli zaasfaltované, zabetonované v tráve a podobne. Takže aj tam sme s funkčnými ďalších 8 hydrantov a dostalo sa to vďaka aj tej modelácii do
povedal by som, dosť sofistikovaného spôsobu, kde sú aké prietoky, kde treba odstaviť, kde sa dá čistiť, ale stále si myslíme, že ak aj by klienti pochopili, že vzniká to naozaj tými narazovými odbermi, tak by, a to bol jeden ten prípad pri tom napúšťaní tých bazénov, že mali by sme byť k sebe lojalní. Ja viem od kolegov a od pána primátora aj tak, že tu rezonuje otázka, že keď už sa tá situácia stane, prečo nereaguje vodárenská spoločnosť tak, že ľuďom dá hlavy za odber vody, lebo nie je zabezpečená jej kvalita. Podľa senzorických vlastností, ktoré samozrejme hľadiska hygienických vlastností, by sme s nimi v živote nedovolili to nechať v sieti. Je to o tých štandardoch, o ktorých som hovoril. Ak poviem o nákladoch, tak je úplne jasné, že pokiaľ takáto situácia vznikne, stojí peniaze aj to prečistenie, vypustenie tej vody, ktorá nejde ku konečnému spotrebiteľovi, ale musela sa sem čerpadlami jednoducho dostať.